Evangelium uvádza kroniku sklamania Ježiša Krista. A to presne v jeho krajine. Medzi jeho vlastnými. Nie medzi farizejmi. Alebo predstaviteľmi starého náboženstva. Stáva sa to práve v Kafarnome. Na scéne mnohých zázrakov a učení. Veľa jeho učeníkov sa stiahlo. A už ho viacej nenasledovalo. A dokonca motivujú aj ďalších k opusteniu. Táto reč je tvrdá. Kto to môže počúvať? Tvrdá nie preto, že naznačuje ďalšiu závratnú stenu, na ktorú treba vyliesť, ako napríklad milovať svojich nepriateľov. Ale tvrdá preto, že nás vyzýva, aby sme mysleli vo veľkom, lietali vysoko a prevrátili obraz Boha. Boh, ktorý sa stáva jemným ako krídlo alebo slovo, krehkým ako kúsok chleba. Boh, ktorý miluje pokoru a ticho. Zlom dnešného príbehu sa odohráva okolo otázky. Snáď aj vy chcete odísť. Ježiš nenavrhuje odpovede. Nedáva rozkazy ani poučenia. Toto je to, čo musíte alebo nesmiete robiť. Ale Ježiš nás vedie k tomu, aby sme nahľadli do svojho vnútra a hľadali pravdu v srdci, čo vlastne chceme. Aká je túžba, ktorá nás pohne ísť ďalej? Toto sú otázky srdca, jediné, ktoré skutočne uzdravujú a liečia. Výzva k maximálnej slobode každého učeníka. Ste slobodní? Robte, alebo choďte, alebo zostaňte. Ja nikoho nenutím. Ale teraz je čas rozhodnúť sa. Petrova odpoveď je úžasná, pretože obsahuje radosnú podstatu mojej viny. Pane, ku komu pôjdeme? Iba ty máš slová večného života. Pri tebe sa znova začína život. Ty sa mocnou jemnosťou tvojho slova dotýkáš chladného srdca a dávaš mu nový impuls. Ty máš slova, ktoré nezdrvia, neubíjajú, nezdeptajú, ale slova, ktoré ponúkajú a nechávajú slobodu. Ježiš je učiteľ slobody, nie vnucovania. Ak to uvítame, tak on potom otvára hroby, zapaľuje srdce, učí nás dýchať, ponúka cestu a pohľadenie. Dáva náš život do pohybu. Slova, ktoré ma oživujú celého, dajú môjmu srdcu život, zväčšia ho, rozšíria, očistia ho a dokonca rozpustia jeho tvrdosť. Dávajú život mysli, pretože mysel žije pravdou, inak ochorie. Žije slobodou, inak trpí. Dávajú život duchu, pretože strážia náš božský chromozom. Poskytujú viac života telu, očiam, rukám. Obdarúvajú a objímajú. Slová večného života, ktorý je životom večného, ktorý je teraz tu, aby s nami vytvoril veci, ktoré si zaslúžia nikdy nezomrieť. Chcete odísť aj vy? Ja nie. Ja neodídem, Pane. Nenechám ťa. Volím si ťa. Rovnako ako Peter. A ja vyslovujem svoje vyznanie lásky. Chcem ťa. Chcem žiť. Lebo len ty máš slova, ktoré konečne oživia môj život. Pokoj vám.